No, Janču, synu môj, ty si môj učeň, hejže? Jak to się hvarí? Učeň, mučeň. Tak se teraz vyprobujem, co si się u mnie naučil. No ta powiedz mi, jak się toto volá? No. Ale však včera som to znal. Ta neznáš. Tak si mám načerknúť. No, tak keď neprespatá, tá dzívka... Zrívka? No. Zrívka! No. Z rozvory, zrívka! Z rozvory, koľcová zrívka. No dobre, Janču, dobre. No, a co toto? Toto co? Zaž neznáš. Ta také dáco jak kľúč. Ľuč? No. Ľuč! Na oko, ľuč! No, oko na ľuč. Oko na ľuč! No, tak keď mu človek načerkne, tak on podurgne. Až celkom glupý je nit, no ale za to dosť. No a... Janču, no, a či uhadneš? Toto co? No? Hej, cukban, pan majster, toto się dáva, keď się vankoš spasuje. Zna. Toto rozum, panevka, hlava, mutevka. No a Janču, a či mi toto uhadneš? No, jak się toto volá? No, taký háček, máček, vylecel vtáček. Znam, vyderháček. No, vyderháček. No, dady, keď som si nadpomnul. No, nie glupý, nie múdry, barz múdry, to tyžne dobre, len keď mocný. No, Janču, robota pred nami, íď mi rozpal falat železa, budeme kuc ľuniky do voza. Keď ste také múdre, pán majster, tá teraz vy mi povídce, a jakže toto volá? Synu môj, toto še volá fornadeľ, že by si znal. For, to je po nemecky napredek, a nagel, to je klinec. No a to príde od spodku na dyšeľ a na to še dá koňská váha. Hej, i vaša kandratá hlava. Ach, si tvojo spašenie, živanie jeden. No kúkaj šeho, jak to spod smeľucha diabol bucha. Damiaci. No tak kúkajte, dobre ľudze, či ja kandrati. No ta už je to živanie. Ta dávaj chytro, bo vychladne. No. Raz na pulno, raz na pražno a oddych. Raz na pulno, raz na pražno a oddych. Tak. Ta nie tak. Tak. A poradne, tak, jak som se učil. No to do nevytrímania. No tak ja už vyšol z trpežlivosti. Ujek reviľák. No ale poď se, ukáž se mu, bo ja by ho rozerval od zlosti.
Tá mu treba kopnúť z dorici, keď je do ničeho. Tá nemôžem, bo mi je rodzina. A majstra máš dobrého. Tá trímajše, človeče. Daj tu. Tak kúkaj, jak to treba kúc. Vidíš? Tá on už bude znať. Oj, tá on to pochopí, le mu daj Pán Boh zdravé. Janču, dneška pod šmikňu hudáci hrajú. Prídeš? Cikovaľského andela, keby ja bol mladší. Joj, ale še stará o tebe, Janču. Dnes sobota priniesla si pagáčoch. Ešte sú ceple, da sebe dakus zakúšme. Hop, kúka Janču, ide verčimak. Kujeme dalej, trimaj se, bo to ošmivačný človek ošmejece. Kuje kovaľ, kuje koňa, a kovaľčík robí ohňa, a skopy našemu kúri, dolu čolom pod mučúri, a skopy našemu kúri, dolu čolom pod mučúri, pod komu novú kuje, živnej vodze zahartuje, keď je koník už pokúty, nestríme že pijatíky, keď je koník už pokúty, nestríme že pijatíky, keď penieži už v kešeni, ľubujú ho mladé ženy, jakže kovaľ rozkerkuje, ta zašmykne kuje, jakže kovaľ rozkerkuje, ta zašmykne kuje. No, tá už po roboce. Už len tote nám tu chybeli. Jej, Kovaľu, toto co máš za učňa? Tak keď ho raz uderi, tá popšej maceri. Ruky ma nezgrabne, oči do švidra. Jak kuje, tak kuje, železo mu virga. Tá ty kúkaj, jak pán Verčimak zna kuc. Čo si to zrobil? Dáš kovadlinu nazad na mesto Zebula? Ani s Bohom. A nedám. A zrób mi, co chceš. A nedám. Nedáš. A nie. Ja. Dole, kume. Idz mu za zvinu, tu kovadlinu, naj ma dušu na mesce.
Ja, všetké na bok. Ja zodvihnem. Joj, no ale tati, počekaj, Bušičko, no. Tati same peršeše potuš, že by si še Bože chranda kde nenarušel. No, jenže potuš perše. Jak si to hovoril? No, že by si še len potúžel same perše, že by si bol mocnejší, no. Potúše, potúš. Tak. Ešte potúž. Ešte. Ešte, no. Ešte potúž. Zvihnem. Jo, no to ešte. Ešte potúž. Ešte potúž, no, potúž ešte. Áno, a ešte potúž. Ešte potúž. Že by si bol ešte mocnejší, no. Nie. Ta ten už dodzvíhal. Len keby še teraz sám dvíhnul. No, nemoj, ľubý kume, poďme ho spratať. A poďme. Jej, táto mi chlop do chlopa. Ej, táto len gače v harsi. Ulap ho, milý kume. Dajme ho tu. A tomu bude dobre. No, teraz še. Kúkaj, môj ľubý kume. Táto mi kumšt so zubami. Tá so zubami by ja dvihnul. Ale s rukami. S rukami. Co ty si utorel? Že s rukami? S rukami. Joj, to ty kúkaj na moje ruky a šetreš. Tak, kúkaj. Táto moc, tá nejce briďulaby. Táto som ešte také daco nevidel. Tak, to si ešte nevidel. A toto. Toto si ty videl? Tak co powiesz? Cíleliv. Ja, dig, jaký mocný. Poražinel. Juj, jaký mocný. A tam dolu
za sebe po 3 rady a klince klepajú. Jeden kuje, druhý duje a tretí hartuje. A ten štvrtý za Jarečkom Ilonku ľubuje. Nepovíš ty, Ilon moja, že ja som z tebu spal. Len ty povíš, Ilon moja, že ja koňom dával. Kone pijú, kone hryžu, len prázdnu rebrínu. A ja sebe zamiloval tú čarnú Ilonu. Ty? To co ty tu chceš, a? Olavská? Jaj, takú štičku železa na klince. Pýtam pekne, pán majster. Ja im budem vinšovať veľmi šťastlivý život. Peniežicu im paninko Maria dlužní. Šídzem 10 000 razy na moju dušu, keď im nevyplní. A že by me tak pokrucilo. No ale Janču, Rudzi, tam falać želiska, nie ime tu telio, nie tvoji. Jaj, šídzem 10 000 raz dzekujem, že by še pán Bůh radoval na nebe i na žemi. Jaj, že by im žilo až do šmerci. Amen. Cicho! Nehraj! Bo tu dachto špí. Táto ujko Tomášového Kubipálka Júska? Ale ich cožka aj donulo. Pevno, že im cožka sladké šníje. No ale chlapci, položte ho nabok. No. Pán majster, dneška sobota, pre vešelu čeľac výhoda. Dovoľa počmikňu 1 alebo 2 tance zatancovať dokola. Tu fľaška, nie voda, po češkej roboce da kus do Gagora. Potancujte sebe, čom by nie, jak vše. Sobota, s pánom Bohom robota. Ej, bol by koval klince kul, ale keď še v žice zdul. Kovaľu, pokoj, že mi dyšeľ, bo mi moja milá prichodzi na myše. Kovaľu, ukuj mi obruču, co by me zviazala s tú moju marču. Kovaľu, trimaj še kovadla, bo keď še oderveš, ta pôjdeš do diabla. Koš, nevyšmívaj še, šviňaru. Ukuj mi, kovaľu, šekerečku, bo ja mám závodu frajrečku. Závodu, dzivče, jak jahodu, frajrečku. Závodu, dzivče, jak jahodu, frajrečku. Ukuj mi, kovaľu, ja se proším, načíš mi ostrožky, rada noším. Načíš mi ostrožky, že by mi čerčeli, rada noším.
to truby? A čisto praso od roh kovaľoch na činu. Jeden miluje, druhý ľubuje gazdinu. A to ten treci ma veľo dzeci šmeješe. Rád by ukradnú z palác železa bojíše. Rád by ukradnú z palác železa na klince. Že by pokoval čižmy s rancami frajírce. Jak jej pokoval, ta jej povedal, že za to, že som ce ľúbil, eštice budem na leto. Chudáci, stať! Tu máte zlatúvku do basoch a zahrajte teraz prebačenú. Tu, pre mojeho Kovalčíka a jeho frajirečku. Lipianský remešelnický tanec Grossi Gross. Budeš znať, že še tu pri tebe nezahaňbím. Grossi Gross. Chudáci, vysoká jedlička. Hej, vysoká jedlička, široký veršek má. Hej, vysoká jedlička, široký veršek má. Hej, moja frajirečka na tanec neprišla. Hej, moja frajirečka na tanec neprišla. Hej, príde, ona príde na druhú nedeľu. Hej, príde, ona príde na druhú nedeľu. Hej, prinesie mi pírko i rúžu červenú. Hej, prinesie mi pírko i rúžu červenú. Ľubotyni navalale. Ľubotyni navalale jahoda. Ziče plače, že ono še nevída. Tralala hop, tralala hop, tralalala, tralalala, la la la. Tralala hop, tralala hop, tralalala, tralalala, la la la. Nerazlične nenadávaj žal sebe. Príde chlapec zo ženice veľnese. Tralala hop, tralala hop, tralalala, tralalala, la la la. Tralala hop, tralala hop, tralalala, tralalala, la la la. Suché dražky. Suché dražky polívaj, cenejšie telo nekúra a dzivčatom pokoj daj, cenejšie telo neľubia. Tralala, tralalalala, tralala, tralalalalala. Šumné dzivky še ľubujú a britke im zavidza. Šumné dzivky vše tancujú a britke v puce šedza. Tralala, tralalalala, tralala, tralalalalala. Žal som sebe mladú ženu. Žal som sebe mladú ženu, gazdinečka horka. Mala jedno prašacisko, ta ho nezavarla. Prašacisko, zachlivisko, prašacisko, chrup, chrup. Moja žena na vešeľu spravú nožku, dup, dup. Žal som sebe mladú ženu, gazdinečka harda. Mala jedno prašacisko, ta ho nezavarla. Prašacisko, zachlivisko, prašacisko, chrup, chrup.
Moja žena na vešeľu spravú nožku dup. Obstať, havec spac. Dosť už bolo krato chvíli, jutre svata nedzeľa. Dzivky vlasy zmývac, parobkom pírka hotovic. Parobci ma kočky na lajblikoch sebe glancovac, že by še vám na jutre na horušu bliščeli jak kocurovi. No co ste tak posmutneli? No a poradek musí byť, bo dorastu šandare, to te s týma kohúcima pírami, jak som hvarel domu spať. Poradek musí byť. Ale budeš ticho. Daj pokoj. No, poď sa udať. Hej, otvorila še mi, hej, na srdečku rán, najkeho ja ľuboval. Hej, tá o tej mi braňa, hej, nebraňce, bo nezabraní celý ľubosť medzi nami. Hej, keďže po šalice, hej, chod zbudze se braniť, hej,